Čau, dneska som tu s Tomášom a ideme hrať Brawl Stars Megapik a chceli by sme ho otvoriť potom. Takže máme posledný tiket, potom pôjdeme hrať nejaké ostatné hry už. Bro, ja neznášam hodzon. Zober si na to Kitapos. No nic, ja neviem, čo si mám zobrať. Ja si zoberiem asi Surge'a. Berem Surge'a. Na Surge'a mám mega pekný skin. To je ten Rico. Samozrejme mám Surge Buzz Lightyeara, ale kupoval som si. Poď, Surge'a, daj Surge'a. Surge, daj Surge'a. OMG. Ja to tu chránim s tým pikom a Tomáš to tam prehajpuje zatiaľ, kým my tu urobíme tieto blbosti. Čo? Daj to, Tomáš. Ne. Je to 70 niečo. Surge Buzz Lightyear? Myslíš si, že ja sa na to nachytám? No jasné, že nie. No nič. No tak nic, tak. Ideme. Idem hneď. Bum. Ja to tu hypujem. Hype, bum. Hotovo. Epic, Mythic, plus nejaký skin alebo niečo. Ty kúkaj, čo mi padlo! Ty kúkaj! OMG! Bro! Tiež sa tešíš tak ako ja. Daj si nejakého iného, lebo ideme hrať 5v5. Poď, daj ready. Ak to dáme, dostanem jeden star drop a jeden star drop dostanem z toho ešte. Takže bude to mega hyping. To čo má za skin? Bro, to je tak dobrý skin. A ja mám ten skin. Potom si ho dám. Ale ja nemyslím toho Rika. Tak ja viem. Bum. Toto je najlepší brawler. Toto je tak prehypovaný brawler. Toto chcem mať na hyper. Kto nevie, tak mám pás kúpený. Novo. Zaštvem. Jej, áno. Áno. Ešte potom. Áno. Bro, kto bude mať toho? Kto bude mať Viktória? Ale ten Kid má. Kid. Ale že som nezabil iba 3. Ale inak. Epic. Boss. Oh! Počkaj, niečo mám. Jajce na tú typkyňu. Dobre, ideme?
Ok, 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 ok. Daj mi toto, ako sa to volá. Bravo bol. Ty máš rád Bravo Ball. Jo. Ty ideš dneska na tréning, ja idem iba kúknúť, lebo tá zlomená ruka. Bro, teraz sa budú všetci mňa bať, lebo toto je najlepší brawler. Typo, ja som išiel. Ja tu... Spolupráca. Teraz to mne necháš, ok? Zabíjaj ich. A to ma... Ne. Ty máš tiež taký skin. Ja mám. Ja mám 2 na to. Ne. Ten Frank to má. Poď, daj to, ty typku. Choď pred bránu a tam sa stretneme. Ochraňujem ti zadok. Zada by nechytili loptou. Prihraj. Počkaj. Hop, hop. Hop, čip, čiri, rip. Double hopa. Poď, nahraj. Čo? Ivan. Dobre. Nedá. Tomáš? OK, Tomáš asi má stlmený. Gól! Tomáš? Čo, ak sa mi to páčilo, alebo nedala aj odber. A čaute. Idem do klubu a napíšem tam, čo sa stalo. OK, píšeme do klubu. Co sa stalo? Jo, takže ak sa vám toto video páčilo, nech like, odber.